My nechceme vyhubiť priemysel, obchod a vôbec život v Európskej únii, ale samozrejme máme záujem na ochrane životného prostredia a som rád, že celá Európska únia je lídrom vo svete. Za nás tak je naozaj docielenie bezuhlíkovej ekonomiky do roku 2050 v únii, aby sme boli vzorom. Podporili sme zákaz jednorazových plastov od roku 2021 a budeme trvať na tejto implementácii. Podporujeme ambiciózne ciele recyklovateľnej ekonomiky, aby sa z odpadov stávali suroviny a samozrejme ambiciózne ciele obmedzenia emisí. Ja som sám pracoval vo výbore EMIS po Volkswagen škandále, kde sme zabezpečili prísnejšie štandardy, ale aj zmenu posudzovania štandardov pre nové automobily. Nielen kontrol vo výrobe, ale aj v prevádzke napríklad. Čiže cez recyklovateľnú ekonomiku, znižovanie emisí a docielenie naozaj toho stavu bezuhlíkovej ekonomiky do roku 2050, to sú priority, ktoré budeme naplňať. Čo sa týka Smeru sociálnej demokracie, ja som ten program pripravovala, takže mala som možnosť ho zodprezentovať aj na tej veľkej diskusii, ktorú sme mali ku klimatickým zmenám. Z nášho pohľadu je to lesné hospodárstvo, vodné hospodárstvo, odpadové a skládkové hospodárstvo. Z pohľadu klimatických zmien ďalej sú to nástroje, ktoré vieme využívať a ktoré využívame už aj dneska. Je to zateplovanie budov, napríklad, ktoré znižujú energetickú zaťaž. Je to oblasť biopaliv druhej generácie. To znamená, aby sme si prestali ničiť úrodnú pôdu, ktorú máme tým, že keď sa pozriete po Slovensku, všade je už pomaly obsiatá repka olejná, ktorá je jednou zo základných plodín, ktoré sa na Slovensku pestujú práve z pohľadu biopaliv, ale ktorá veľmi vyčerpáva napríklad pôdu. To znamená udržateľné hospodárstvo, zelené dane. Je to celý súbor opatrení, ktoré v mojom programe alebo v našom programe som navrhla. Jasné, že je pre nás kľúčové, aby svet ostal svetom a aby nezanikol kvôli globálnemu oteplovaniu napríklad, čiže aj ochrana životného prostredia. Nebudem opakovať všetko, čo hovoria moji kolegovia aj tu, aj napríklad v parlamente, ale poviem, že aby som sa trocha aj vymedzil v tejto debate, že je pre nás dôležité, áno, sledovať efektívnosť aj v tejto oblasti, lebo vidíme aj projekty, ako napríklad táto repka olejná, alebo slnečné elektrárne, ktoré neboli veľmi efektívne a tak zasa beriem to tak troška, myslím si, že realisticky, že sa musíme aj v tejto oblasti pozerať na to, či za tie peniaze, ktoré tam dávame, naozaj dosahujeme výsledky. Ja som už zo pár vecí povedal, pre nás to životné prostredie je veľmi podstatná dôležitá téma, máme aj dvojnositeľov tejto témy na našej kandidátke, čiže to Martin Hojsík alebo Michal Viezík, známi ľudia, aktivisti, ochranári a my naozaj si myslíme, že tie riešenia musia byť v prvom rade celoeurópske a vedia pomôcť tým pádom aj Slovensku. Tá bezzasahovosť 5%, na ktorú chcem presadiť napríklad na území každého členského štátu, tak tá by výrazným spôsobom pomohla vlastne sebaobrane tej prírody. To znamená, tá príroda by bola samoudržateľnejšia, pokiaľ tam bude táto miera bez zasahovosti a je to niečo, čo chceme presadiť do roku 2030. Takisto tam máme konkrétne opatrenia, ktoré sa týkajú čistoty riek alebo aj čistoty ovzdušia. To je veľká téma aj na Slovensku. Riešia to ľudia v južnom Poľsku, ale už je to problém opakovane a hlavne v zime na Slovensku a chceli by sme jednoducho zabojovať o to, aby tie štandardy svetovej zdravotníckej organizácie fungovali aj tu a je to niečo, čo vieme tlačiť aj z prostredia Európskeho parlamentu. Čiže pre nás tá téma životného prostredia je dôležitá.